Rád by som vás pozval na koncert Podsta ľudskosti, ktorý sa uskutoční v Banskej Bystrici 9. a 10. decembra. A my tam vystúpime s projektom Chasické piesne, alebo Hasidic Songs, spolu s bratislavským rabínom Baruchom Majersom a mojimi ďalšími kolegami, kamarátmi, akordeonistom Borisom Lenkom a huslistom Milošom Valentom. A radi by sme aj touto formou prispeli k tomuto projektu aj podpore ohrozenej demokracie alebo ľudskosti nielen v Banskej Bystrici, ale aj na celom Slovensku. A tak vás chcem pozvať, aby ste prišli sa nielen s nami potešiť z dobrej hudby, ale aj týmto spôsobom vyjadrili svoj názor a svojou prítomnosťou podporili to, čo vlastne tento projekt chce komunikovať.